Ako dúfam, že si nezamarzla tá tvoja kavejka. To je, Veroničko. Ja mám teraz také harmonické obdobie, že mám normálne pocit, že viacej energie to ten môj organizmus vydáva. Takže z tej lásky, co v sebe nosím, až kavejku zahrievam. Ale sebe hútori, môžem mať z toho aj problém, nie? Pôjdem tak do interiéru, tam do SNDčka kuknúť, my zmerajú teplotu a ja im vysvetlím, že mne sa čelo zo zlítok zapaľuje. Kvárko, ja by som v živote nebola povedala, že to tá láska zagúzli ten život a že ho tak fatálne zmení. Ty si potmehúcka. Že by to ten Sigurd, že by sa to medzi vami na čisto karmicky vyjasnilo, vyriešilo a že ste spolu zamilovaní. Klároša, už sme sa viac ako 24 hodín nepohádali, no tá pri tejto príležitosti by sme vás radi ku nám zavolali na také dvojité rande. Dvojité rande? By sme vám chceli oznámiť také dôležité informácie. Gravid naši? Jo, nie, len trochu. Trochu? To co to trochu? Ty rozprávaj, preháňaj. Čo tu ňucháš? Že necítiš tu nič také dáci, jak zhnité, alebo taký chemicko-organický posyb, alebo co? Ty nečuješ? Nie. To neznám, ja čujem. Co ty si tehotná? Takže kedy som mala túto poslednú menštruáciu, nože vianočný stromček, jak stál, tá som mala. Keď sme ho vyrúcovali, tá som nemala. Na Valentína som nemala, potom na Klaudie Štefanskej som na rodeniny, čo som mala. A potom, že nemôže sebe zapisovať do kalendára, keď už spolu máme vzťah. Ja? Jedna čárka! Veronika! Fajne, jedna čárka! Sigurd! Čo? Však to fajne, nie? To nie fajne, však to do ríci. Ty nie si smutný z toho, že ja nie som cehotná. Veronika! Ale však Veronika! Však hej, som smutný, no. Ale taj veselý som, nie? Však ešte spolu sebe môžeme užiť. Užívať života. Však... To tá tvoja kamarátka, jak sa volá? Klárka. Tá to jak žije, odkedy má dzecko? Ešte sa stretáva s tebou? Tá možno by sa so mnou veci stretávala, keby som také dzecko mala. Štefko. Co? Ša, ty ma žiadaš o ruku. Hej! Nie. Hej! Hej, však Veroniko, že ti splní najtanejší sen, čo sa budeš vydávať? Nie, Kláro, však to len tak vypadalo, že ma ide žiadať o ruku, ale skutočnosti ma vôbec nepožiadal, ale... Co ti navrhnul? No, to co veľmi zaujímavé. Tá... Hej. Nie, tak úplne ťa žiadam o ruku. Nie? Tá nie, bo... Tá sa ešte tak dokonale nepoznáme, ne? Hej. Ale Veronika... No? By som ťa chcel o dačo inšie požiadať. Hej. Ale tá potrebujem taký tvoj súhlas a jeden až tri tvoje podpisy. No to tak seriózne znie, to co? Mám papíre, prezentáciu, neboj nič, všetko uvidíš. Mm-hmm. A to tak šmerdzelo. Co? Nie. Co? Berončo, mene napínaj, už tá co si hypotéku podpísala, alebo co pre Boha, dúfam, že si ešte pri rozume zostala, že dačo záväzného si nepodpísala, z čoho budeš mať potom nejaké srdcovo, cievné, finančno-materiálne, socio-ekologické, no hlavne duševné dopady. Klároše, ukľudni ty sebe na večer, vybav švekru a prídite ku nám, hej, však ste úplne taký vitaný, až pozvaný. Tam je na party, Veroničko, bola naposledy, keď sme víno degustovali. No a však aké šumné decko z toho vzýšlo, však by sa vám šiklo aj druhé, naše spolu tak prebavia. Veroničko. Kláro, večer. To čo si oblečiem? No, ukáž, jak vypadá. Čo? Ale čak dobre, nie? Hej, parazín. No, dobre, hej. Klop, tak co mi otvíráte? Ahojte, zdravstvujte, poď ďalej, hej, toto je Štefan alias Sigur a toto je Klárka. To teší ma. No to potešenie na mojej strane. Na toto štanci. Konštantín Priputen, za slobod na Solunsky. Klára je moja atraktívna manželka, takže aby nedošlo k nedorozumeniu, hej? No a Štefán nám dneska bude robiť DJ-a, púšťať budze hudbu, no. Poznarežeme to. Narežeme toto štangľa, bo už roztopí o chvíľku. Aj dlho, tam máš nejak.
U nás vše vyzúva, hej? Šampanské? Dávaj, dávaj, nalíva! Štefan, si Štefan! Hej, a co? Tam mi povedz. Si zo zvýchodu, alebo zo severu? Zo severovýchodu. Aha. Co? Ale z Islandu nie si, nie? Zatiaľ nie. Aha. Co? Slúchaj tu, Štefano. Tá, aké máš umysli s tú našu, nebudem ti klamať, kus najednejšiu Veroniku, ha? Jaké, jaké. Najlepšie, nie? Najlepšie, hej? Hej. Najlepšie, hej? Hej, a co? Tam si kúkľu dožne, že načisto bojí, nechaj ho tak. Však vidím, Kláro, vidím. Sigur. Raz še doznam od mojej najlepšej kamarátky kresnej nášho detka Veroniky, že ju daj podviedol. No da čoho, bo viedol, oklamal a následne jej ublížil táta. Ta sebe me neproj. Znáš, aké mám picaky z toho nošenia detka? Jo, ja nepojdeš kúknúť na jaké fotky za Haňkou a babkou, nie? Ja teraz tak nebudeme do Klára kúkať na tvoje detko, ako grglo prdlo, hej? No šak oslavujeme. Oslavujeme! O moja reč, Veronika! Dobre, dobre, počakajte, a čo vlastne chcete oslovovať? No, ja so Sigurom spoločne sme sa rozhodli, že odchádzame zo Zblavy. Ako domov na východ? Nie, to však na Island. Ideme na Erasmus, taká jednotková spoločenská taká udalosť. Tam budeme dobrovoľne pracovať, stavať domy, stromy, vychovať zdecek, východňarskej kultúre. Tam však budeme česať toto jednorožci tam v tých ustajňovaných stajňoch. Konečne že na Islandu doznajú, že východňári existujú. No, a jahoda na torce. Nenošia tam rúška. Údajne. Veroniko, že to je nádherné, úžasné, prekrásne, že jednorožce. No aj toto klamstvo sa vlastne zo začiatku anuluje. Nesigur, že si k nám z Erasmu prišiel. Za ne? Štanci štrieľa toto šampanské. No. Dobre, Klaro, ale naše. Joj. Taše ukáže. Tana. Z východu. To znamená, že my dve už nebudeme vecej my dve? Jak nebudeme my dve? Ša pôjdeme my dve, neša? Ša ja jedna? Pusti jedna? Čo to furt my dve? Nie. Počkaj, bo ja som chodzila aj na matematické olympiády a ty jedna tam a ja jedna tu. To znamená, že každá v inej množine. A keďže to tie množiny náhodou nedotýkajú, to znamená, že každá sme na opačnom konci integrálnej magistrály. Veroniku, ja to tu bez tebe nezvládnem. Klaroša, nerieš, a to iba na pol roka. Na pol roka? A co tu budem? To mi štánci mi cene nahrádzi, ona je práve nes na porádnu pílu. Neskúd sebe dávaš, a to nemá grády. Klaro! Co? Klaro! Matka volá! Dziecko! Dziecko, rejde! Dziecko! Dziecko, rejde, tatu matka! Dziecko! Dziecko! Tu máš to nechom, Dziecko! Dziecko, halo, teta, všetko v poriadku, je Hanka, všetko v poriadku. Mliečko, na 35,5 stupňa, zohrejte iba, 36,5. Tam v chladničke dá liter z mocola, dúfam, že bude stačiť tam. V dotacových kľačičkách máte nadelené. To Hanka tak plače? Jaj? Nie, to asi štandy sa bez zaseknula do toho. Hej, Don, tak poviem mu, že mu prešijete, hej, no, kedy máme prísť? Ráno? Ďakujeme pekne. Môžeme zostať do rána? Švekro, švekostára! Štantiku, štantiku! Jano! Let's go.
Zetko, zabudli sme na Zetko, sme zabudli na Zetko, Veroniko, sme zabudli na Zetko! Klaroša, ukľudni to, môj muzik! Štefán! Čo vstávaš, však dole máme taxikára na letisko! Telo, hodin! Tá neznám, tá Stelo, Kelo, Telo, no však Telo! Ešte pobalená, bo ja ne! Letenku máš, môj zlatý! Hej, šuflíku! Dobre, jo, šanci ísť, hej, furt tam bazáš! Klaro! Moje matke! Poďte, rýchlo, výtlak za volány už. Dávaj, Veroniko. Ešte, stíhate, všetko máte, hej. Čo mám? Odovzdáš za nás to ten byt, hej. Mi popráta, Veroniko. Drím sa všetko. Ta co, ty si ešte tu? A ty co tu to? Co tu to? Ty nedúmaj sebe, hej. Ty nedúmaj sebe. Trímže, Veroniko. Si Gordko, napíšte nám potom, že jak ste prišli a MMS-ku pošli cestu, vy ma kej si rámi. Veronika, dávaj. Klárku! Veronika, dávaj, nebude, ne. Uláme si, dajte z nás, jak ste došli! Co? Štanci? Muchneme kávej? Idem spať. Veronike Kapurkovej sa počas dobrovoľníčenia cez Európsky zbor Solidarity na Islande podarilo zachrániť a adoptovať si jednorožca, ktorého privedie na Slovensko. Už teraz sa o neho bije bratislavská aj košická zoo. Klára Priputenová sa rozhodla, že nevypije ani jednu kávej, kým sa Veronika z Islandu nevráti. No po troch hodinách bez kávej dostala abstinenčný záchvat a bola hospitalizovaná. Priateľstvo Veroniky a Kláry smrteľne ohrozujú dlhodobo zatvorené kaviarne. Podarí sa im ešte niekedy buchnúť kávej v kaviarni? Žiadna z veštíc nechcela na túto otázku odpovedať. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.